Ahojte priatelia, zdraví vás ProMeister Vladimír. Vítam vás pri ďalšom videu, kde sa spoločne pozrieme na zaujímavú remeselnú prácu. Tentokrát sme boli povolaní na čistenie kuchynského odpadu. Ukážem vám, ako to robíme my, majstri čistenia. Rýchlo, efektívne a bez zbytočného neporiadku. Na čistenie používame našu šikovnú vysokotlakú profesionálnu mašinu. Táto technológia je ďaleko výkonnejšia ako bežné zariadenia, ktoré možno poznáte. Vďaka tomu dokáže pretlačiť aj väčšie nečistoty a, čo je skvelé, umožňuje prácu priamo v interiéri. Nemusíte sa teda obávať, že by sme vám narobili neporiadok alebo spôsobili únik odpadu. Okrem toho využívame aj klasický špirálový čistič menších rozmerov. Tento nástroj je veľmi praktický, hlavne na miestach, kde tlak nestačí. Spolu so synom, ktorý sa odo mňa učí remeselnému umeniu, sme sa pustili do riešenia problému krok za krokom. Po nejakom čase sa nám podarilo potrubie kompletne spriechodniť. Vytlačili sme obrovské množstvo nečistôt, vyniesli sme asi 10 vedier odpadu, ktorý bol naozaj ohromujúci. To, čo sme našli v potrubí, bola totálna katastrofa. Veľké kusy, ktoré úplne bránili prietoku odpadovej vody. Na záver sme všetko dôkladne skontrolovali. Vždy dbáme na to, aby bol výsledok perfektný a potrubie čisté. Je to naša práca, ktorá nás veľmi baví. Skúšame, či voda oteká ako má. Uisťujeme sa, že všetko je čisté a pripravené na ďalšie používanie. Kuchyňu sme upratali a všetko sme zmontovali naspäť do pôvodného stavu. Týmto sa naša práca v kuchyni končí. No čaká nás ďalšia výzva, čistenie kúpeľne, konkrétne upchatého sprchového kúta, ale o tom vám poviem viac v ďalšom videu. Ak nechcete, aby vám ďalšie diely ušli, nezabudnite dať like, potvrdiť odber môjho kanála a zapnúť si zvonček. Ďakujem za pozornosť, priatelia, a vidíme sa na budúce. Váš ProMeister Vladimír.